Bam, čaute, Gogo, idete pri ďalšej epizódke Photoshopu. Som rád, že sa nám darí túto epizódu vydávať skoro každý deň. Ja viem, v zodpovednosti k vydávaniu videí som proste najlepší. Fakt sorry za tieto hudobné prestrihy, ale mňa to enormne baví. OK, vítajte pri celkovo tretej epizódke Photoshopu, aj keď teraz už robí videá vo Photoshope asi každý. A práve preto sa dnešná epizódka zameria na to vyhrať sa so samotným zakladateľom týchto sérií na YouTube. Prosím vás, privítajte, teda není tu, nevítajte ho, ale oslavte PewDiePie'a! Čau Pewdie. Kľudne aj na obed, po obede. No, hej, to je dobré. Pewdie hovorí, že vás pozdravuje. OK. Takže ako vidíte túto na obrazovke, Pewdie vyhlásil Photoshopovú súťaž, kde nám vlastne poskytol 46 fotiek seba na green screene, aj keď nie sú dokonalo nasvietené. Za čo by som ho zabil? Pretože ich bude ťažké vyrezať, ale nebudem ho zabíjať, je to Pewdie. Ja som skúkal, čo už robili cudzí ľudia a veľmi krásny Photoshop. Krásne, to by som nezvládol ani po 10 hodinách práce. Sa tu ľudia prihlásili s dosť dobrými vecami. Toto nebola jedna z nich. Napríklad tu môžete vidieť svätého Edgara, ako odlieta zo zeme a Pewdie potom tu je Pewdie z Levého kráľa, ako drží Edgara na kraji útesu. A tu je Pewdie ako doktor, kde drží Edgara. It's an Edgar! Slečna, ktorá vyzerá, že má očividne 13, sa určite teší z toho, že porodila psa. Vlastne keď si dáte Pewdieové fotky, tak všetko toto sú fotky, ktoré dal do súťaže, tak som zvedavý, čo ľudia vytvorili. Hneď prvé klenot sa musí nechať. Hands face. Ne, face hands. Oh bože. Toto som nechcel vidieť. Ne. Proste krásne veci niektorí ľudia urobili. Proste mojou úlohou bude dneska tých ľudí tromfnúť. A trúfam si povedať, že sa zaradím do jedného z lepších. Ideme na to. OK, tuto je môj folder, kde som si postielal také zaujímavejšie fotky PewDiePie'a. A s ktorou by sme začali? Základ je si vytvoriť čistú a štvorku vo Photoshope. Chcel som to na šírku. Ale Photoshop rozhodol! Preboha, čo má na bradavkách? To je magor. To je hrozný magor. Jo, tu je hneď dobrá fotka. Pewdie sa tvári, že gangster, alebo aspoň sa snaží. Tento pohľad by už ti dostal každú ženu. Teda každú z vás. Jo, máme ho tam. Pozerajte, toto je to, o čom hovorím. Tým, že si to zle nasvietil Pewdie, tak Hnago to zle vo Photoshope urezáva. A ja to spravím ručne. To mám najradšej. That's what she said. Tak ideme na to. Spravíme z Pewdieho gangstra. OK, orezané to není úplne najlepšie. Pre boha, super. Keď to nebude na bielom pozadí, to bude vyzerať lepšie, verte mi. Neberte to tak, že si z ňou robím srandu, alebo chcel by som urobiť nejako zle v tomto videu, OK? Musíme si teraz na nete nájsť pozadie, ktoré by sme použili na neho. Oh yeah! Dobre, toto síce není pozadie, ale použijeme to neskôr. Nigga fucking baby! Toľko swagu v jednej fotke som ešte nevidel. Fakt. OK, sem na túto fotku sa mestí Pewdie a je to celkom dobrej kvalite. O môj bože. Oh yeah, yeah! It's some swag in there! Preboha, ja môžem dať, že sedí jemu na ramenách, lebo tu má aj nohy. Dobre, jasne poznať, že to tam patrí, je to jeho crew. Musíme ho farebne upraviť, lebo tam absolútne nezapadá. Hovorím, mal super nasvetlenie doma. A hodilo by sa ho aj trošku potrieť nutelou, aby zapadal ku chlapcom, ale tak whatever. Práve že tá fotka ich je až moc kvalitná na Pewdieho, to som sa osral. Kokos, Pewdieho ruky mi pripomínajú rozlíšenie Mafii jednotky, pretože tam to nebolo tiež dokonalo orezané a ich prsty vyzerali jak také štvorčeky neorezané. Jak zastrhané teresky. Možno, že by som nahradil tohto Pewdiem? Hej, bože boha. Jo, čo je lepšie? Nikto nepozná nejaký repéra. Wow! Wow! PewDiePie! PewDiePie! Yo, check it out, má blank blank. Dobre, tak nahradíme tam to Pewdiem. Ale nechápem, čo tam potom robí táto ruka tam dole. Necháme tam. Teraz im tam nahádžeme pár gangsterských predmetov. Alebo tohto chlapca nakopírujeme párkrát viac, pretože sa tvári moc kruto prísne. OK, už má Pewdie celú crew. To je vončo. That's my crib. A teraz im tam hodím to úžasné bábätko, ktoré to úplne zabije. Nie, to bábätko nebude namiesto hlavy jedného z nich. Dáme hniezdo na hlavu každého z nich a v každom bude jedno bábätko. Jo, toto je ono. Teraz síce vyzerá trošku jak Kristus. Tým nechcem uraziť kresťanov, samozrejme. Ale he na to. To vyzerá jak tá trňová koruna, čo mal.
Oh, praise the holy nigga. Oh, praise him. Ani ofenzívne voči Černochom. Fakt, moje videá nie sú vôbec ofenzívne. Teraz hniezdečka dáme vlastne na každého. Z každého spravíme troška Jezusa. A aj to hniezdo trošku vytieňujeme, nech to vyzerá ešte realistickejšie. A teraz dáme babetku na hlavu prvého z nich. Sekundu. OK, to je jasné. Prečo to vôbec robím, ja neviem. Je to super. Každý si vysedí malého černoška. Ešte nám dáme PewDieho sponzorského orla, ak pozeráte jeho videa, viete, ktorého myslím. A ten bude vlastne v pozadí majestátne za nimi vzlietať. Ale niečo tomu ešte chýba. Ešte niečo málo tomu chýba, aby to bolo kompletné. OK. Toto bolo dosť dlho, čo som na to makal, ale ako môžete vidieť, pridal som bling bling, čiže zlato, prachy, swagové predmety. Dokonca to dieťa drží hamburger. Zlatý hamburger. Čo môže byť väčší swag? Ešte tomu chýba jedna vec. BOOM! Máme pridané explózie, takže keby sa mal povedať, čo na tej fotke vidím, je to Swaglicious Builds, ktorý drží dve Tupac zbrane zo zlata posiate diamantami, strieľa cash, potom sú tam traja černoši, ktorí sú v jeho kapele, ktorá sa nazýva samozrejme Thug Life, a na hlavách tých černochov sedia malé bábätka, ktoré jedno drží zlatý hamburger, takisto ako divná čierna ruka, ktorá sa tam zrazu iba zjavila, a za nimi letí sponzorský orol s krížom na krku. Nemám slov. Ešte na to hodím svoju klasickú textúrku. Je to tam. Builds and the Thug Life sú na svete. Ako sa hovorí, diváci, v jednoduchosti je krása. To som to myslím, že dneska dodržal. Hlavne som to nechcel prekombinovať. Ideme spraviť ešte jedného Pewdza a to už nebude gangsterský, ale skôr taká fotomontáž. OK, základ je si teraz vybrať ďalšiu z úžasných Pewdieho fotiek, ktorú spravíme. Ne. Myslím, že mám viercu, lebo tam je aj Pewdie a Edgar. Ideme na to. Áno, kebyže vám spraví klasický face-swap, tak to vyzerá takto. Pewdie, to je super. Podarilo sa mi nájsť kvalitnejšiu fotku. Pozrite si porovnanie, ako Facebook zhovadí kvalitu fotiek. Toto je Facebook, pozrite na Edgarov ksicht. A toto je normálne stiahnuté z Google. Vidíte, tam nejsú pixle? Tu sú pixle. Facebook, nauč sa prenášať fotky. Ďakujem. Ježiš, aký som mi do toho začal hrať. Kto sa tu pokakal? Tak zatiaľ sme na tom takto. Máme Edgara. Ako drží Edgara? To je tak romantické. Tak, a máme to tu. Edgar ako drží malého Pewdieho. Dokonalosť sama. Face-swap je vždycky úplne geniálny. OK, lidičky! Tak to bola moja účasť v Pewdieho súťaži. Dúfam, že sa vám moje obrázky páčili. Linknem vám ich na stiahnutie do popisu. Ak sa vám videjko páčilo a chcete viacej Photoshopov odo mňa, hoďte like a vidíme sa pri ďalšom videjku, ktoré vyrobím. Majte sa, čaute. Vaša.